Čaute gitaroví fanatici, dnes sa pozrieme na starší kúsok Fractal Audio, Axe FX Ultra, ktorý aj po rokoch stále patrí medzi špičku multi-effect modelerov. Fractal Audio Systems je americká firma a vyrába špičkové multi-effect modelery už od roku 2005 a všetko to začalo uvedením prvého modelu od Fractal Audio, konkrétne model Axe FX. Bola to prvá raková verzia dnes už legendárnych multi-effect modelerov a okamžite spôsobila rozruch v gitarovom svete. Do tej doby boli už pokusy vyrobiť gitarové modelery, ale k Axe FX sa zďaleka nič nepribližovalo. Po fenomenálnom úspechu vyšla vylepšená verzia s názvom Fractal Audio Axe FX Ultra, ktorá má väčší výkon a pamäť, čo umožňuje používať zložitejšie algoritmy a tým pádom dosiahnuť vernejší zvuk simulácií gitarových aparátov, reprákov a kombinácie viacerých efektov naraz. Dodnes je táto verzia špička, čo sa týka modelerov a multiefektov a dá sa zohnať aj za slušný peniaz, niekde v cenovke okolo 600 €. Nemusíte so mnou súhlasiť, ale mal som už v rukách mašinky od Moer, Headrush, Line 6, Boss a ďalšie a stále si myslím, že Ultru neprekonávajú v kvalite modelovania aparátov a efektov. Samozrejme, o ovládaní sa nebavíme, lebo Ultra sa naozaj ovláda komplikovane, ale o tom si povieme neskôr. Do malého štúdia je Ultra úplne ideálna záležitosť, hlavne tam, kde nemôžete vyprážať 100W aparáty, a máte v jednej krabici takmer všetky profi hlavy a bedne v špičkovej kvalite. Samozrejme, dá sa použiť aj na živé hranie v kombinácii s MIDI nožným prepínačom, buď originálnym, ktorý sa veľmi ťažko zháňa a je dosť drahý, ale napríklad s touto Ultrou funguje perfektne aj napríklad MIDI foot switch od Harley Benton MP100, ktorý vychádza cenovo niekde jemne cez 100 €. Na neho spravím možno neskôr krátku recenzku. Fractal Ultra bol vyrobený v USA a firma stále vyrába svoje produkty v USA. Možno preto aj taká cena, lebo posledná aktuálna verzia Axe FX3 MK2 Turbo má cenovku niekde cez 3000 €. Na druhej strane kvalita zvuku je top a je to asi najlepšie, čo sa dá dnes zohnať v rámci modeler multiefektov. Tak sa poďme pozrieť na Ultru podrobnejšie. Krabica je kovová, kvalitne spracovaná, v klasickom rozmere do 2U raku. Potenciometre sú plastové, pogumované a pôsobia kvalitne. Tlačítka sú plastové a hlavné otočné koliesko je tiež plastové. Displej je zelený a pôsobí ako z 80. rokov, ale svoju službu spraví. Zľava tu nájdeme tlačítko Power na zapnutie a vypnutie mašinky. Vedľa neho sa nachádza displej, po zapnutí a naštartovaní sa nám na ňom zobrazia základné informácie, ako číslo presetu a pod ním názov daného presetu. Vedľa čísla nájdeme aj informáciu, aký zosilovač je v danom presete použitý, prípadne názov druhého zosilovača, keďže je možné použiť v jednom presete dva zosilovače. Napríklad do sterea, do pravého kanálu dáme nejaký Marshall, do ľavého dáme Mesa Boogie. Čiže tu máme možnosť použiť dva gitarové zosilovače naraz. Ako vidíte, displej moc moderným dojmom nepôsobí a vlastne ani keď tento Fractal Ultra vyšiel, už vtedy to nebolo moderné a na prekvapenie ho nechali aj v novšej verzii Fractal Axe FX2. Až verzia 3 priniesla zmenu na farebný displej, ale stále nie je dotykový, čo je už dnes pomaly štandard aj u podstatne lacnejších multiefektov. Skrátka páni vývojári riešili hlavne zvuk, čo tam pod akom vyčačkanom displeji, nie? Pod ním nájdeme infodiódky, ktoré nám oznamujú, či sme v editačnom móde, či komunikuje MIDI rozhranie a ďalšie dve indikujú pre oba vstupy silu signálu. Potom tu máme hlavný veľký potenciometer, ktorým prepíname medzi presetmi, ale slúži aj na pohyb v editačnom režime. Pod ním sú tlačítka Enter a Exit. Enter slúži na potvrdenie nastavenia a Exit, ktorým vychádzame von z rôznych nastavení.
V edit móde sa pohybujeme pomocou 4 smerových tlačidiel a ďalšími 2 pod nimi si prepíname v danom režime stránky, takzvané listujeme ďalšie možnosti, keďže všetky funkcie sa nám na displej nezmestia, lebo je dosť malý. Ďalej tu máme tlačítka Layout. Slúži na editovanie tzv. Reťazca, kde sú v danom presete zvuku efekty, zosilovač, reproduktor, šumová brana a ďalšie. Všetky tieto nastavenia dokážeme nastavovať aj pomocou počítača, čo je trocha jednoduchšie ako takto cez ten displej. Ďalej tu máme tlačítko Edit. V reťazci presetu napríklad, keď máme označený konkrétny efekt alebo gitarovú hlavu alebo reproduktor, sa dostaneme po stlačení tohto gombíka do ich podrobných nastavení. Ďalej tu máme tlačítko Control. Po stlačení si tu vieme nastaviť externé pedály ako váh, volume pedál a ďalšie. Ďalej, efekt SIP je to v podstate bypass, ktorý vypína jednotlivé efekty v danom reťazci presetu. Ďalej je tu Global. Po stlačení tu nájdeme hlavné nastavenia ako úroveň zvuku výstupov, ekvalizér a ďalšie. Potom tu máme tuner, to hádam všetci vieme, je to ladička. Ďalšie tlačítko I/O vyvolá nastavenie digitálnych vstupov a výstupov a aj nastavenie MIDI rozhrania. Potom tu máme Utility. Tu si nastavujeme niektoré základné veci ako sila podsvietenia LCD displeja, reset zariadenia alebo update firmwareu, zobrazenie aktuálneho výkonu procesora a ďalšie. Ďalej tu máme tlačítko Recall. Po stlačení sa zobrazí základný displej, ale vychádzate s týmto tlačítkom aj z rôznych nastavení, napríklad z ladičky späť na úvodnú obrazovku, čiže dosť často používané tlačítko. Store slúži na uloženie daného nastavenia. Bypass po stlačení zasvietí aj diódka v tomto tlačítku, aby sme vedeli, že máme vypnuté všetky efekty a po opätovnom stlačení túto funkciu zrušíme. Ďalej je tu tempo. Na určenie tempa pre efekty v danom presete a je tu aj diódka, ktorá nám v tomto tempe aj bliká. V podstate si to tempo vieme aj natejpovať s tým tlačítkom. Ďalej tu nájdeme 4 potenciometre, s ktorými si nastavujeme silu vstupov a silu výstupov, čo je docela užitočné. Nad nimi máme aj infodiódky, ktoré nám indikujú silu signálu. Na úplne nakoniec to hlavné, klasický jackový vstup pre pripojenie gitary. Je to pekne zapeklité ovládanie, ale pokiaľ sa s tým dlhšiu dobu pohráte, tak pochopíte. Problém je v tom, že si napríklad nastavíte svoje presety a po dlhšej dobe, pokiaľ nemáte dobrú pamäť, aj zabudnete, ako sa čo nastavuje. To ovládanie nie je fakt bohvie čo, ale máme tu aj možnosť editácie cez počítač, ktoré je tiež dosť komplikované na pochopenie, ale určite lepšie a jednoduchšie ako toto. Pre gitaristov typu zapni a hraj to úplne nie je. V podstate je, pokiaľ si nájdú v tých výrobných presetoch tie svoje zvuky a zoradia si ich do poradia. Tak v pohode. Inak sa tomu treba naozaj trošku dosť povenovať. Ale myslím si, že to stojí za to. Hrá to stále aj na dnešnú dobu výborne. Teraz sa pozrieme, aké vstupy a výstupy nájdeme na zadnom paneli. Prvé 2 klasické jacky slúžia na vstup 1. Môžete ich použiť ako vstupy na gitaru alebo vstup pre linkové mono alebo stereo signály. Ďalšie 2 jacky vstup 2 slúžia ako vstupná stereoefektová slučka a zároveň výstup 2 ako stereo výstup efektovej slučky. Určené je to pre možnosť pripojenia externých efektov. Potom tu máme hlavný output 1, čiže výstup, kde nájdeme dvojicu jackov a dvojicu XLR výstupov pre pripojenie do PAčka, zvukovej karty, externého zosilovača alebo aktívnej bedne. Ďalej je tu zemiaci prepínač. Potom je tu sekcia digitálnych vstupov a výstupov, ktorá má výstupnú kvalitu 24 bit a 48 kHz. Ďalej je tu MIDI sekcia, na ktorú môžeme použiť napríklad MIDI foot switch, ale napríklad aj MIDI USB prevodník, s ktorým sa vieme pripojiť do počítača a Ultur ovládať softvérom, ktorý si vieme ľahko stiahnuť zo stránky výrobcu.
Je to jediná možnosť, keďže Ultra nemá ešte USB rozhranie, ale takéto zapojenie to rieši. Zvukové rozhranie s priamym nahrávaním cez USB Ultra tiež nemá, ale vieme ho samozrejme pripojiť klasickou linkou alebo digitálnym vstupom cez zvukovú kartu. Ešte tu nájdeme konektor pre možnosť pripojenia fantomového napájania pre MIDI zariadenia, teda pokiaľ túto možnosť MIDI zariadenie aj má. Posledné dva jackové konektory slúžia na externé pedále, ako napríklad Expression pedál. A na záver tu nájdeme klasickú PC zástrčku napájania na 230 V. Ako ste si všimli, nemáme tu výstup na sluchátka, ale to sa dá riešiť zozadu niektorým z výstupných konektorov, napríklad Output 1. No a aby som zbytočne iba nemudroval, teraz si spravíme testík, zapojíme nejakú gitarku, poskúšame nejaké náhodné presety a sami budete počuť, že hrá to super. Záverom by som to zhrnul následovne.
Fractal Axe FX Ultra je aj dnes stále profi mašina, čo sa týka zvuku a patrí medzi to lepšie, čo vieme dnes zohnať za dané peniaze. Úplne ideálne do malého nahrávacieho štúdia, kde nemôžete použiť hlasné gitarové a basové aparáty, prípadne aj na domáce nahrávanie. Samozrejme, Ultra sa dá použiť aj na živé hranie v kombinácii s footswitchom. Nemusíte so mnou súhlasiť, ale mám toho odskúšaného naozaj už dosť a do ceny okolo 600 eur ťažko niečo v podobnej kvalite modelovania gitarových aparátov zoženiete, aj keď je toho už na trhu naozaj veľa. Pokiaľ máte čo k tomu povedať, neváhajte napísať dole pod video. Samozrejme nezabudnite, ak sa vám video páčilo, zanechať like. A kto ešte môj kanál neodoberá, nebojte sa a neváhajte kliknúť na odber. Moje meno je Palco a vidíme sa pri ďalšom videjku.